odjel na front flip. Tak, môžeme ísť na... Najťažšie na front flipovi je, že kedy sa máte zabaliť a kedy rozbaliť. To je najťažšie odhadovanie. A ono to spočíva z dvoch fází. Prvý je obraz, držať sa tak. Tým je rýchlejšia rotácia. Tak. Skúšte. Ja som to trošku pretočila. Tak toto by bolo tu teda na front flip. Čau.